Dobrý deň, moje meno je Vladimír Grotar a dnes sa budem zaoberať témou generatívnych AI pre biznisy, pre firmy a pre podnikateľov. Takže tým sa vlastne budem zaoberať, čo je generatívne AI, aké sú unikátne vlastnosti generatívneho AI, prečo práve generatívne AI môže byť také transformujúce pre podnikateľov a pre firmy a dôležitosť domén modelov pre podniky. Takže, čo je generatívne AI? Generatívne AI je to trieda umelej inteligencie, ktorá je dizajnovaná za účelom tvorenia nového kontentu a dosť často, najčastejšie, je to formou textu, obrázkov alebo iných typov dát. To znamená, že to môže byť aj hudba alebo napríklad nejaký kód. Generatívne AI využíva rôzne algoritmy a modely, aby pochopilo nejaké tie patenty a štruktúry, ktoré už využíva z existujúcich dát, aby vďaka nim mohlo vytvoriť podobný content, ktorý môže byť ktoré využíva na to, aby pomerne rýchlo dosiahol ten taký obsiahly a vlastne dosiahol výsledok, ktorý sme očakávali. Takže, čo je špeciálne ohľadom generatívneho AI? Ako meno naznačuje, tak dovoľuje, ako už som samozrejme spomenul, dovoľuje generovať nový content na základe AI and machine learning algoritmov, ktoré využíva z rôznych dát. Čo sa týka používateľa, ako sme my, tak vlastne dokážeme povedať, čo chceme a ono nám to dokáže buď vyhľadať, alebo vytvoriť nový content na základe modelu a na základe dát, na ktorých sa to učilo, na základe ktorých sa ten AI model učil. Takže čo vlastne dokáže generovať? Dokáže vygenerovať obrázky, dokáže vygenerovať text a dokáže vygenerovať audio fily a myslím, že možnosť, ktorú veľa z nás študentov využilo na pomoc, dokáže takisto implementovať logiku z naučených dát a dokáže napríklad pomôcť vygenerovať kód. Takže prečo generatívne AI pre podniky? Takže ja by som to zhrnul do niekoľkých kategórií. Myslím, že základnou by boli asi predaje, pretože dokáže zvýšiť produktivitu, produktivitu toho, čo sa má predávať, dokáže zvýšiť obrat tým, že dokáže identifikovať také tie správne príležitosti, alebo čo je práve trendy a na čo sa zamerať. Dokáže viac menej poradiť alebo povedať, akým smerom ide ten trh a ak chceme ostať trendy alebo chceme ostať taký relevantný, čo sa týka práve teraz, tak s tým dokáže pomôcť, pretože dokáže to odsledovať a zanalyzovať oveľa lepšie a efektívnejšie ako človek. Čo sa týka napríklad legálnej časti, dokáže nájsť patenty, dokáže pomôcť s vecami, ktoré, čo sa týka dokumentov, vyhľadávania alebo využívania nejakých vecí, ktoré by v budúcnosti mohli predstavovať problém, že boli využité, tak ono sa s tým dokáže pomôcť napríklad využitie tých patentov alebo podobne. Čo sa týka IT sektoru, tak ako už som spomenul, dokáže to generovať kódy, dokáže to vytvárať testy pre
buď predaný kód, predanú aplikáciu, alebo čo potrebujeme a dokáže takisto vytvárať dokumentáciu, čo je podľa mňa veľmi dobrá vec, pretože dosť často tá dokumentácia dokáže byť obsiahla a o, ako študent si ja priznám, dosť často si kód neokomentujem, nezdokumentujem a keďže to AI dokáže spraviť za, za mňa alebo za mnohých ľudí, čo sa týka napríklad IT sektora, tak to dokáže dosť pomôcť s budúcom vývoji, alebo iba ak by bola potrebné vrátiť sa k tomu. A vlastne domény modelov pre tieto AI modely a ich dôležitosť, tak myslím, že taký ten najdôležitejší problém, čo sa tohto týka, tak to bude bezpečnosť. Pretože tieto AI modely musia byť trénované na špecifických dátach a tie dáta môžu byť dosť často citlivé. Keď si zoberieme príklad napríklad banky, tak aby tá banka ostala ako keby trendy na trhu, tak poprvé potrebuje prístup k internetu. Nemôže to byť uzavretá databáza, musí to byť databáza, ktorá má prístup k tomu internetu, aby dokázala sledovať práve teraz, čo sa deje na trhu. A to, čo sa deje na trhu, v tomto prípade môžu byť dosť často tie citlivé dáta. Pretože v prípade banky môžu sledovať odliv peňazí. Môžu sledovať, či sa práve jedná o požičky na bývania alebo iba spotrebné úvery. Jednoducho, kam tie peniaze smerujú a aké množstvo peňazí, čo už môže predstavovať dosť veľké bezpečnostné riziko. Ale ak by sa tomu dokázalo zabrániť, mali by sme naozaj dokonalý AI model, ktorý dokáže sledovať trh 24/7, dokáže pracovať s citlivými informáciami klientov, tak aby nebolo porušené ich súkromie, prípadne aby nenastal únik ich dát, tak to AI by dokázalo veľmi jednoducho zanalizovať a ako keby prísť na to, aké budúce eventy môžu byť trendy a potom by daná spoločnosť sa mohla uberať týmto smerom alebo vykonať nejaké kroky, pretože môže to tak byť a dokázalo by to veľmi pomôcť, čo sa týka, ako som spomenul, všetkému predaju, alebo iba to, aby tá firma ostala relevantná. Avšak tiež musíme rátať s tým, že tieto modely nie sú a to, čo sa deje na trhu, nikdy nemôže byť 100% istota to, čo sa môže stať. Takže určite je tam aj nejaký ten chybový faktor, ktorý musí byť braný do úvahy, pretože AI nerozhodne, akým smerom sa tá firma bude zaoberať alebo pôjde, ale na konci to bude stále človek, ktorý o tom rozhodne. Takže ďakujem za pozornosť a dúfam, že ste si z môjho vysvetlenia niečo zobrali.